Tak, ľudia, konečne som sa vyspal, spal som tu na zemi a tu sa vôbec nedá spať. Ja mám posledný diamant, ktorý musím ísť zaplatiť, aby som si mohol vôbec, ešte mohol predať tento nájom v tomto peknom domčeku maličkom. Posledné peniaze som zaplatil za tento netheriteový celý movement. Proste ja tu nemám ľudia nič, mám iba jeden jediný diamant a teraz ho musím ísť zaplatiť. Bako, musím ísť na druhú stranu mesta. Počkajte, čo je toto? Ľudia, ja som ako... O môj bože! Kamo, toto čo je, ľudia? Ja budem bohatý normálne? Ty kokos, ľudia, ja budem bohatý. O môj bože. No, ja by som si to rovno išiel aj... Kamo, keď... Ježiši. Kamo, ja budem bohatý. Ja môžem normálne s villagermi triediť, lebo všetci villageri sa mi smiali, že som chudobný. Kamo, ja furt tomu nechápem. Toto si všetko tu zoberem. Aj diamondy, ľudia, ty kokosu, čo je? Dobre, začneme touto prvou čistkou, všetko, celú ju vylútim. Lebo proste, kámo, ja budem... Viete čo, ja normálne si môžem kúpiť nejakú vilu. Kámo, reálne, ja si to... Ja už nemám miesto v inventári, no nič, ľudia. Musím znova ísť si to dať do mojej truhlice veľkej. Do čestky, kámo. To je strašne dobrý pocit. Dobre, dáme si tam všetko. Ty kokos, to je neuveriteľne dobrý pocit, ľudia. Neviem, či sa mi to tam všetko bude zmestiť. Ľudia, zoberte si, že s týmito diamantmi môžem si kľudne aj nemusím v týchto hnusných, debilných furt bývať, ale môžem si konečne aj dom postaviť. Veď ľudia, ja normálne budem bohatý úplne. Ty kokos. Ešte som tu nejaké čestky nezobral, lebo som nemal miesto v inventári, napríklad túto. Veď zoberte si, že napríklad jeden stack diamantov je oné, za to si môžem kúpiť proste všetko aj... Ja nemám slov. A mám tu nejaké diamond bloky ešte aj. Dobré. Tak, zoberiem si ich. Akože neviem, kto to tu dal, možno to tu nejak spawn, alebo nejaký meteorit zo vesmíru buchol. Dobre, takže... Tak... Ľudia, ja som reálne, že najbohatší človek, podľa mňa. Lebo mám aj netheriteové veci, to sa dá veľmi málo získať v týchto hrách. Kamo, ja sa musím nájsť. Vidíte, ja nemám ani jedlo. Uložím si sem všetky diamanty, ktoré som získal. Dobre, a idem jesť. Idem si o nejaké ukradnú. Ja nemôžem teraz šprintovať, lebo mám strašne málo hangra. Ty kokos, nahyť ľudia, nice. Ale musím si ešte aj furnejsku robiť pec. Ja nemám ani posteľ. Bam, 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 dobre. Už by som mohol mať aj posteľ jednu.
Tak. Musím si opiecť nejaké... Takže preto budem ťažiť trochu kameňa. Dobre, to stačí, lebo ja potrebujem iba pec si postaviť, akože vykraftiť. A nemám ani drevo, takže budem asi musieť ťažiť. Ale ty kokos, koľko sme toho normálne zobrali. Mne už netreba ťažiť ani železo normálne, kámo. Dobre, takže crafting si vykraftím. Pec. A všetko drevo dám sem. Kámo, dobre, všetko drevo. Toto. Vypečieme si ľudí, ale ty kokos, ja furt tomu nedokážem uveriť. Mi normálne v ďalšom videu poprosím nejakých stavebníkov, aby mi postavili úplne ten najlepší dom na svete. Dobre, už máme jeden steak. Máme 2 steaky, ešte tam dáme piec toto. Môžem sa nájsť. Ani iron golem mi už nebudem treba, lebo proste som najbohatší človek teraz na svete. My si môžeme aj nejaký, ako kámo, mám o toho strašne veľa, takže si zoberiem jeden stack a pôjdem si vykraftiť chestplate, potom si vykraftím aj topánky. Takže chestplate. Teraz si vykraftím topánky. Ešte si vykraftím aj helmu. Dobre, a ešte kalhoty. Počkajte. Ne, čo robím? Počkaj, ja som zabudol, ak sa kraftia kalhoty. No, dobrá. Aha, takto. Dobre. Takže máme full armor. Si to všetko dám na seba. Tak. Vyzerám pekne, si myslím. A ako najväčší milionár, ako boháč. A týchto 40 diamantov si dám naspäť. Toto môžem zobrať do svojho domu, ktorý už za chvíľku potrebovať nebudem. A v ďalšom videu si urobíme house tour mojho nového domu, lebo budem si kupovať dom. Kokos. Ja som normálne ja budem asi najbohatší človek normálne. Podľa mňa už aj som, lebo toľko diamantov podľa mňa nikto nemá. Neviem, kto to tu, asi nejaký meteorit sem buchol a možno, počkaj, kam oni majú koňa? Ja chcem sedlo, ja si ochotím koňa nejakého. Dobre, ale nemám sedlo, takže koníky, utekajte, krávy, utekajte. Ježiši, krávu to dalo na hit. Aha, vidíte, krávu to dalo na hit. Dobre, ale ja si teda myslím, že som najbohatší, reálne, kámo, toto nikto tak nemá, ja sa idem všetkým vysmievať. Ty nubák, nemáš toľko ako ja, no, čo si myslíš teraz, no, to? Aj keď mi ich príde trošku ľúto. Ale to nevadí, lebo som najbohatší, neviem koľkokrát som to povedal, ale proste ja iba hovorím pravdu, ty vypadni z tejto postele. Toto je už teraz moja posteľ, aj keď je trápna, ale ja si ju zoberiem. Dobre, toto sa mi tu ako vôbec nepáči, tak to dám preč. Už ako neviem asi, čo by som upravil, mám všetko úplne najlepšie.
Dobre. Takže ja si myslím, že sa uvidíme nejaké ďalšie videá a asi sa uvidíme o ďalšie videá, kde si budem kupovať teda ten nový dom. Takže s vami bol Kerot, uvidíme sa na nejaké ďalšie videá, no a čaute, ja idem spať.